Chce niekto počuť rozprávku? Že akú? No, takú akurátnu. Ani nie dlhú, ani nie krátku. Že o čom bude? Ak to chcete vedieť, tak si pekne posadajte, nežavocte, nebite sa, ale pekne počúvajte. Kedysi dávno, pradávno stál na pustatine, neďaleko vysokánskych a hustých hôr, zámoček. V tom zámočku žila pani a tá mala syna, jediného. Volal sa Blahoslav. A na tom zámku vyrastal s matkou celkom sám. Nemal bratov, nemal ani kamarátov. Ale za to mal verného koníka, zlatú kušu a plno ostrých šípov. Isto už tušíte, že Blahoslav vášnivo rád poľoval. Deň čo deň vysadol na koníka a zmizol v hustých lesoch. Poznal tu temer každý chodníček, každý pramienok, každú skalu. A predsa raz zablúdil. A toto je čo? A túto skalu nepoznám. Pod tieto stromy sme nikdy necvalali. Kam sme sa to dostali, Sivko? Kam si ma to zaniesol? Či pozriem vpravo, či sa otočím vľavo, všade sa má húština. A tma na ňu sa dá. Nikde nikoho. Ani vtáčik nepreletí, ani zver neprebehne. Alebo prebehne? Čo sa to tam v krovi zalesklo? Zlaté. Je to jeleň. A beží preč. Sivko, Sivko, musíme ho chytiť. Napni svaly a vpred. Blahoslav popchol koníka a hnal sa za jeleňom. Už sa zdalo, že ho má, že ho dobieha, už kušu dvíha, mierí. A zlatoparohý jeleň, čo pred ním stál, sa odrazu na skale za jeho chrbtom objaví. A keď sa Blahoslav za ním rozbehne, zmizne mu v húštine na opačnom konci. Koník je celý spenený, Blahoslav unavený a jeleň vytrvalý. Vábi, láka Blahoslava stále ďalej a ďalej. Tu sa vynorí, tam sa stratí a znovu beží popred Blahoslava akousi cestičkou k akémusi zámku, ohradenému vysokánskym múrom. Zmizne v zámockej bráne a Blahoslav na Sivkovi za ním. Ociel to mi neújdeš. Takýto múr nepreskočíš. Tu ťa, ty zlatoparoháč, tu ťa dolapím. Blahoslav sa ocitol na nádvorí akéhosi starého, pochmúrneho hradu. Nie iba hrad bol pochmúrny, aj nádvorie, na ktorom zastal, bolo akési temné. Sadala naň tma, skoro nič nebolo vidno. Iba v jeho strede žiarili zlaté parohy. Už mi neújdeš. Už ťa mám! Strhol z pleca zlatú kušu, napol tetivu, šíp vyletel a... Jeleň zmizol. Ale veď som ho trafil. Videl si, Sivko? Zasiahol som ho. Ešte nikdy som neminul cieľ. Blahoslav zoskočil z konia a rozbehol sa k miestu, kde stál jeleň. Šíp tam bol, ale jeleň? Ani stopa po ňom. Iba šíp sa chvel zabodnutý do akejsi starej drevenej dosky, ktorá ležala pod povednutým ružovým kríkom
na ktorom sedel smutný vtáčik Jarabáčik. Nespieval, nelietal, iba smutne pozeral. Blahoslav sa zohol, že šíp z dosky vytiahne, keď tu zrazu zbadal, že na tej doske je čosi napísané. Kto si prišiel, videl a trafil, zostan. Užívaj všetko, čo nájdeš a vykonaj, čo vykonať máš. A čo mám vykonať? Som unavený, až sa trasiem a tebe, Sivko, sa tiež podlamujú nohy. Najprv si musíme oddychnúť. Vyčkať do rána a potom uvidíme. Blahoslav sa poobzeral po nádvorí, že kde hlavu zložiť. A tu zbadá vráta do maštale. Otvorené. Vojde a v maštali čisto, obrok a seno prichystané, ešte aj čerstvá voda sa vo vedre trbliece. No, tak o teba je, Sivko, postarané. Poď, odsedlám ťa, aby si si oddychol. A ja sa pôjdem poobzerať, kde hlavu zložím. Keď nenájdem nič lepšie, vrátim sa k tebe. Háda ma na seno prichýliš. Nebolo treba vracať sa do maštale na seno. Blahoslav vošiel do zámockej chodby, ktorú po oboch stranách lemovali dvere. Nad každými viseli parohy. A nad tými poslednými zlaté. Blahoslav podišiel k ním a už ich chcel otvoriť, keď sa za jeho chrbtom ozval vrzgot a dvere za ním sa samé otvorili. Na tmavú chodbu vpustili lúč svetla, ktorého lákalo dnu. Neodolal a vošiel. A dobre urobil. V svetlici stôl a na ňom plno dobrôt. V jednom rohu kozub s plápolajúcim ohňom, v druhom posteľ s mekými perinami. Hej, je tu niekto? Komu patrí toto jedlo? A čia je tá posteľ? Počujete? Haló? Nikto nepočuje, nikto neodpovedá. Počkám, aspoň sa pri kozube zohriem. Zašiel ku kozubu, zohrieval sa a čakal. A bol by hádam čakal do bieleho rána, keby... Prišiel si, trafil si, vítaj, čo vidíš, užívaj, čo vykonať máš, vykonaj. Dármo sa otáčal Blahoslav doprava i doľava. Hlasy počul, ale nikoho nevidel. A vánok, ktorý od okna vial, ako by ho k stolu tlačil. Tuším sa mi od hladu a od únavy v hlave Mari. No čo? Čo som na nádvorí čítal, to som v izbe počul. Ádam sa do toho jedla pustím, aj keď som hostiteľa nevidel. Nuž teda, Blahoslav, dobrú chuť. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Čo to? No nevravím? Od hladu sa mi marí. Musím sa posilniť. Posilnil sa. Statočne sa posilnil. Zdolal hlad i smet, ale podľahol únave. Tá mu vyskočila na chrbát, viečka mu zatláčala, ústa do zývania otvárala. Duši mi to jedlo uškodilo. Sotva sa držím na nohách. A tá posteľ, ako malo láka. Tuším, neodolám. Vyspím sa, síl naberiem a potom pána zámku vyhľadám a za pohostenie sa mu poďakujem. Neďakuj. Oddychuj. Síl naber. Neďakuj a vykonaj, čo vykonáš.
Blahoslav sa dotiahol k posteli, zválil sa na ňu a zaspal. Bol by spal ako drevo, keby sa mu nebol prisnil čudný sen. V tom sne sa znova ocitol na zámockej chodbe. Znova stál pred dverami, nad ktorými viselo zlaté parožie. Blahoslav neodolal a dvere otvoril. Len tak máličko, na škáročku. A tou škáročkou uvidel tri dievčiny. Krásne. A podľa šiat urodzené dievčiny. Sedeli tam a takto sa zhovárali. Každý ušiel, aj tento ujde, nevydrží. Nevrav tak, sestrička Ružena, on je naša posledná nádej. Ak by ušiel ako ty pred ním, zostaneme naveky zakliaté. Navždy budem ako zlatoparohy jeleň po lesoch behať. A ja ako boží vták pod nebom lietať. No, ty Božena, budeš aspoň lietať. A ty Elena voľne behať, ale ja budem ako rúžový krík na zámockom nádvorí pomaly odkvitať. Ale neboj sa, Ružena. On nás vyslobodí. Isto tie muky vydrží. Každá ste sem privábili mládenca, ktorý šiel náhodou okolo, ale ja som Blahoslava srdcom vyberala. Dlho som ho pozorovala. Viem, ako ho matka vychovala. Do srdca mu statočnosť a lásku vštepovala. Uvidíme. Polnoc sa blíži. Ak vydrží... Nezastoná a nezaplače. A po tri noci neutečie. S prvým úderom sa dvere otvorili. S druhým sa plamene v kozube desivo rozžiarili. S tretím Blahoslavovú posteľ príšery obstúpili. A počas ostatných úderov zvona ho bili, trhali, pálili. A Blahoslav držal a mlčal. Pred očami mal tie tri dievčiny. Konečne zvon doznel. Razom sa všetko zlo stratilo a vyčerpaný Blahoslav zaspal. Posteľ meká a telo celé dolámané. Tuším sa, v takej mekej posteli tvrdé sny snívajú. Alebo, že by to nebol sen. Že by som tu v noci nebol sám. Musím sa tu lepšie poobzerať. Ako povedal, tak urobil. Vyskočil, teda chcel vyskočiť z postele, ale iba ťažko z nej dobité telo pozviechal a pomaly sa na nádvorie dočerigal. Zamieril rovno k maštali, kde verný Sivko stojí. Ako si sa vyspal, kamarát? Teba nikto nemlátil? Tuším, nie. Ty si sa, tuším, celkom dobre mal. Poď. Trochu ma povozíš. Po nádvorí, po celom okolí sa poobzeráme a možno sa tu so všetkým aj rozlúčime. Vysadol Blahoslav na Sivka a poď ho krížom cez nádvorie. Rovno k zámockej bráne si to namierili. A isto by boli za ňou skončili, keby na ružovom kríku, ktorý tu ešte včera stál celý zvednutý a dnes len tak žiaril rozkvitnutými ružami, sa nebol rozospieval vtáčik jarabáčik. Spieval tak žalostne, tak clivo, že Blahoslavovi až srdce zovrelo. Zoskočil zo Sivka a sklonil sa ku kríku, aby privoňal jeho ružiam.
Vtáčik zatrepotal krídlami. Vzlietol, ale neuletel. Na zámocký oblok si sadol. No, tuším, nebude také jednoduché odísť odtiaľto, Sivko. Zdá sa, že v noci sa mi nesnívalo. Poď, poď, kamarát. Aspoň po nádvorí sa prebehneme. Pomaly ubiehal deň. Ale keď sa slniečko začalo ťahať k vysokým horám, aby si tam ako vždy na spánok ustlalo, začalo byť Blahoslavovi úzko. Odviedol Zivka do maštale, obriadil ho, napojil a pobral sa do zámku. Keď vošiel do chodby, videl, že iba dvere na jeho izbe sú otvorené. Ale on nie do nich, ale do tých, čo nad nimi viseli, zlaté parohy zamieril. Stisol kľučku, ale tá nepovolila. Predsa to bol sen. Izba je zamknutá. A kde by sa tu nejaké princezné vzali? Aj tá bitka. Iste sa mi len prisnila. Ale prečo ma potom celé telo bolí? Možno je tá posteľ pritvrdá. Musím sa presvedčiť. Nie. Nie je tvrdá. Mekučka je potvora. Aj madrac je rovno vypchatý. Aj vankúš páperím naplnený. Aha, aj stôl je prestretý. Najem sa, napijem a pôjdem spať. Nech mám tú noc čím skôr za sebou. Ako povedal, tak urobil. Ale sotva oči zatvoril, znova sa mu tie tri dievčiny prisnili. Znova na ne cez škáru dverí pozeral. Ich nežné hlasy počúval. Zostal, neušiel. Veď si mu tak krásne spieval. A ty tak nádherne voňal. Len aby v sebe našiel dosť síl a aj túto noc vydržal. Inak je s nami koniec. Vydrží, je mocný. A zdravý. A pekný. A statočný. Ak sa nezľakne a ešte dve noci vydrží, budeme sa môcť domov vrátiť k oteckovi. Nedohovorili. Príjemný sen rozohnali príšery, ktoré tretím úderom posteľ obstúpili a milého Blahoslava mlátili a pálili a mykali a trhali. Nekričal ani nestonal. Hádam od toľkej bolesti. Ani nevládal. Posledným úderom všetko zmizlo. Všetko stíchlo. A zmorený Blahoslav zaspal ťažkým, boľavým spánkom. Dlho, predlho trvalo slniečku, kým ho svojimi lúčmi zobudilo. Hádam, po svojej cesty malo za sebou, keď konečne Blahoslav otvoril oči. Vstanem? Či nevstanem? Vstanem, musím. Veď už je poludne. Poludne? Už iba pol dňa ma delí od noci. Hádam sa mi už neoplatí ani vyliesť z postele, lebo keď už vyleziem, tak ujdem. Ujdem? Nie, to nemôžem. Čo tie tri? Čo ma po nich? Po babách? Ujdem. Len čo sa k Sivkovi dáko doterigám. Zaťal zuby. Pozviechal domlátené telo z postele, vyšiel na nádvorie a poď ho krížom rovno do maštale. A zastonal si pritom riadne. Veď teraz mohol, nik ho nepočul. A tak stonal, ochkal a kráčal. Prešiel povedľa rozkvitnutého ružového kríka,
ale jeho vôňa ho nezastavila. Ani spev vtáčika jarabáčika ho nazad neprilákal. Nechcel nič, len jedno. Čím skôr byť v maštali, čím skôr sa nasývkou chrbát vyšvihnúť, teda vyliezť na ne, a čím skôr z tohto nedobrého miesta zmiznúť. Už bol skoro pred maštaľou, keď spadal kúsok za maštaľou jazierko. Neveľké, ale číre. Len sa tak jagalo v slnečných lúčoch. Zastal a potom sa zvrtol a pobral sa rovno k nemu. Voda, aj vodička, tu potrebujem. Domlátené údy si v nej schladím, potom lepšie nasývka vysadnem. Ale najprv sa napijem. Sklonil sa nad hladinu, že si vody načrie, a čo vidí? Zo dna na ňo smutné jelenine oči hľadia. Naklonil sa viac, celú jej krásnu tvár zahalenú smútkom vidí. Nakloní sa ešte viac a... Bože, dievča, čo to so mnou robíš? Ani som sa nenapil, ani neokúpal, iba ruky a hlavu som si a čo, aspoň hlavu som si schladil, ale kde si zmizla? A hladinu som rozčeril a teba v nej stratil. Počkám, kým sa upokojí, aby som ťa znova videl. Veľmi ťa chcem vidieť a nielen vidieť. A tak sedel na brehu jazierka a čakal, kým sa jeho hladina upokojí, aby znova Jelenu zazrel. Skláňa sa nad hladinu. Tá je už pokojná, ale dievčiny v nej niet. Miesto nej seba vidí. Ale je to on? Mládenec, ktorého obraz hladina odráža, má strieborné vlasy. Blahoslav sa odtiahol od vody, potom ešte raz do nej nazrel. Je to tak? Má strieborné vlasy. A keby len vlasy, aj ruky, ktoré ponoril do vody, sú strieborné. No, bysťu, som si ja vyslúžil. Každý, koho stretne, ma bude chcieť ostrihať a nedaj Boh ruky mi odťať. Ako ja sa takto do sveta vrátim? Čo máš, ukry. Odkiaľ máš, neprezrať. Tebe sa to povie, ukry. A čo mám hlavu pod sedlom nosiť? A vôbec, kde si? A prečo sa mi skrýváš? Chcem ťa vidieť. No, chcem sa ťa dotýkať svojimi striebornými rukami. Páčiš sa mi. Kto naozaj chce, vydrží. Kto vydrží, cieľ dosiahne. Vydržím, ale čo? Aha, ešte jednu noc? No, dobre, vydržím. Len či ťa potom naozaj uvidím. Nuž, dármo sedel pri jazierku a čakal. Odpovede sa nedočkal. A slnko zatiaľ svoju púť po oblohe končilo a ako si rýchlo sa za kopce spať poberalo. Blahoslav vstal, ešte raz pozrel k maštali, kde ho verný koník čakal a potom sa pobral nazad do zámku. Vošiel do izby, ale jedla na stole sa ani nedotkol. Ako si nemal chuť. Sadol si k ukozubu a dlho do ohňa hľadel.
zbieral odvahu. Potom vstal, zhlboka sa nadýchol a hodil sa na posteľ. Zatvoril oči a čakal. Čakal na milosrdný spánok, ktorý mu príjemný sen o troch dievčinách, ale najmä o tej jednej, o jelene, prinesie. Ale spánok neprichádzal. Za to prišla polnoc. S prvým úderom sa dvere otvorili, s druhým sa plamene v kozube desivo rozžiarili a s tretím blahoslavovú posteľ znova príšery obstúpili. Ešte len teraz nastala hrôza. Nielenže ho bili, štípali a trhali, ešte mu aj strieborné vlasy z hlavy kmásali, postriebrené prsty vykrúcali a neustále sa ho vypytovali, kde a ako k ním prišiel. Blahoslav mlčal a v duchu údery zvona počítal. Ó, ako len pomaly odbíjal. 9, 10, 11. Blahoslav nevydržal, vyskočil z postele, vybehol z izby a s 12. úderom pred dverami so zlatým parožím klesol. S 12. úderom aj príšery zmizli. Ale to už Blahoslav nevnímal. Bez vlády pred dverami ležal a prečudesný sen sníval. Prišla k nemu jelena so zlatým mečom v ruke. Ďakujem ti, Blahoslav, za seba i za sestry. Bez tvojej odvahy by som do smrti musela ako jeleň zlatoparohy po týchto horách behať. Ružena by na nádvorí ako ružový krík pomaly vedla a Božena by ako vtáčik jarabáčik musela zlej bosorke do smrti spievať. Lebo ona to bola, čo nás zakliela. Od otca nás otrhla preto, lebo si ju za ženu nechcel vziať, keď nám naša matka zomrela. Veď bez lásky nemôžu ľudia spolu žiť. To tvrdí náš otec. Tomu verím aj ja. Ak ma máš rád, nájdeš ma. Tento meč ti pomôže zo zámku sa dostať. Je na ňom napísané meno krajiny, v ktorej ma nájdeš. Jelena sa sklonila, položila meč vedľa Blahoslava, ľahko ho na čelo poboskala a zmizla. Keď sa Blahoslav prebral, nebolo po nej ani chýru, ani slichu. Iba zlatý meč sa na zemi blišťal. A bol to sen? Nebol to. Nebol. Meč a na ňom Aksál. Aksál. Nikdy som o takej krajine nepočul. Ale nájdem ju. Nájdem, čo by na samom konci sveta ležala. Vyskočil, schytil meč a vybehol na nádvorie. A tam... Tam nádvorie temer nespoznal. Múry i dlažby polorozpadnuté a skrz naskrz trním zarastené. Ani na maštal, kde bol Sivko, nedovidel. Zabudol Blahoslav na bolesť, nemyslel na únavu, iba ťal a ťal zlatým mečom, až si cestu k maštali prerúbal. Tam vyskočil na Sivka a na jeho chrbte sa až k zámockej bráne presekal. Len čo popodňu precválal, brána sa s rachotom zrútila a navždy za sebou ruiny zámku ukryla.
vyniesol Sivko svojho pána z lesa. Pred nimi šíre pláne, za nimi hory. Kadiaľ sa pustiť? Kde tajomnú krajinu, v ktorej žije Jelena so svojimi sestrami a otcom? Kde ju nájsť? Pustili sa len tak na verím Boha. Kam ich oči viedli, tam ich nohy niesli. Alebo že by blahoslava srdce viedlo? Kto vie? Nech bolo tak či onak, na veľa, s pomocou dobrých ľudí, konečne do vytúženej krajiny, ak sa doputovali. A tam? Nuž, tam žil šťastný kráľ so svojimi tromi oslobodenými dcérami. A že už boli dievky súce na vydaj, začali ich nahovárať, aby si ženíchov hľadali, aby sa na vydaj chystali. A oni? Ale ocko! Ocinko! No tak. Ocinko, to predsa nemyslíš vážne? No. Tak dlho sme boli od seba odlúčení a ty že vydávaš. No. A za koho prosím ťa? Tak to sa už pre také krása vycená. Ale... Musím sa o vás postarať, kým ešte vládzu. Veď ste vzdelané, šikovné. No, všeličo ešte nevieme. No, napríklad? Tak napríklad... No. Napríklad variť. No, variť? Áno, teda nie. Variť nevieme. No a na čo by vám... Aj nebohá mamička vedela variť, hoci bola kráľovná. Takú kašu vedela. Jej, najlepšiu a najchutnejšiu na svete. Škoda, že nás tak skoro opustila. Nuž čo, neviete variť? Ľahká pomoc. Naučíte sa. Naučíme? Naučíte. A kde? A kedy a ako? Kde? Predsa v kuchyni. Kedy? Začnete, hoci aj zajtra. A ako? S pomocou kuchára a jeho kuchníkov. Ocko! A že král nikdy nemal od slov k činom ďaleko. Dal si hneď zavolať kuchára a oznámil mu, že od zajtra bude učiť princezné variť. Pekne od najstaršej po najmladšiu. A aby sa mu v kuchyni popod nohy nemotali, tak pekne po jednej. Na každú má vraj mesiac času. Potom ich chce povydávať. Vraj mesiac. Vari sa dá za mesiac niekoho naučiť variť. A do takéhoto neporiadku mám doviesť princezné? Tuže je neporiadok. No ja neviem, ale... Veď tu sa všetko len tak blíští. Vraj blíští. Hádam vám dvom v očiach. A tá neumytá misa? Kde? A tá metla v kúte? Len teraz som dozametal. No čo mám skôr, záprašku miešať alebo upratovať? A Mišo, čo robí? Čistím zemiaky. No prosím. Musíme prijať pomocnú silu. Hneď zajtra. Nie, ešte dnes. Ale prečo? Zajtra tu už bude princezná Ruženka. A čo? Aspoň by sa s metlou zoznámila. Mišo, no. Dočisti zemiaky a šup. Dole do mesta. Niekoho tam na výpomoc pohľadaj. Mišo čistil, ako by horelo. A potom upaľoval do mesta, len sa mu tak za petami prášilo. Bol rád, že aspoň na chvíľu sa z kuchyne dostal. A bol ešte radšej, že sa starý kuchár rozhodol niekoho na výpomoc prijať. Veď pre dvoch kuchtíkov bolo v kráľovskej kuchyni roboty neúrekom. Hádam ich ten nový trocha odbremení. Nuž, všetko pravda. Ale kde ho nájsť? V tejto zemi, v tomto meste má každý svoju prácu a má ju rád. Prečo by šiel do kuchyne pomáhať? Mišo nebol hlúpy. Porozmýšľal a rozbehol sa do hostinca nedaleko mestskej brány. Náš pán kuchár,
Teda, náš pán kráľ hľadá kuchtíka. Kráľ hľadá kuchtíka? Čo, Mari nemá iné starosti? Alebo si kuchár s tým miestom vymení. To sú trepeš. No, teda, ja som to asi poplietol. Pán kuchár hľadá kuchtíka, lebo pán kráľ chce povydávať princezné a bude hostina. Aha, tak. No veď preto. To už nie je lepšie. V kúte sa pomrvil akýsi mládenec. Hlavu mal šatkou oviazanú, ruky do akýchsi handier zavrtené. Pomaly vstal a keď videl, že sa nikto nehlási, pristúpil k Mišovi. Vidím, že sa nikomu v kuchyni robiť nechce. Ja by som mohol. Ty? A čo by si tam ty chcel robiť s týmito rukami? Blahoslav, lebo to bol on, čo si pred svetom strieborné vlasy a postriebrené ruky skrýval, sa usmial. Všetko, čo treba. Mišo pozrel na mládencové ruky. Handry, v ktorých ich mal zaviazané, boli čisté. Každý prst do sve zabalený. Pokrčil plecami a odviedol Blahoslava na zámok pred kuchára. Čo ja viem? Metlu v ní, hádam, udržíš. No. Aj smeti by si mohol. Aj dreva nanosiť a zakúriť. Mohol. Aj zamiešať niečo v hrnci by mohol. No akurát. K sporáku sa ani nepriblížiš. A keď sa tu objaví niektorá z princezien, stratíš sa ako para nad hrncom. Ako si prajete, ale čo by princezná hľadala v kuchyni? Akože čo? Budú sa učiť variť. Princezné? A variť? No, vraj sa nechcú vydávať, kým variť nevedia. No a čo? Každá správna žena by mala vedieť variť. Aj keď je princezná. Varecha, to je skoro ako žezlo. Kuchár mal pravdu. Blahoslav mal radosť, že sa v pravú chvíľu na pravé miesto dostal. Že aspoň na chvíľu, kde si z kútika jelenu zahliadne. Ale mal sa ešte načakať. Lebo ako král povedal, po najstaršej domlina. A tak prvá zavítala do kuchyne princezná Ružena. Zvrtala sa, učila, miešala, varila. A celkom sa jej darilo. Tak, ako sa ti darí, Ruženka, čo? Ukáž? No nebodaj si túto polievku sama varila, čo? Sama. Chutí aj vám, sestričky. A ako? Až mám strach, či sa aj ja tak naučím. Je výborná. A to si tam len pár dní. No. Čo všetko sa do konca mesiaca naučí? Aj, upiecť kura. A možno aj hus. A v tom je rozdiel. Môže či? Aj omáčky sa naučím. Kuchár sľúbil. Aj ja ti chcem niečo sľúbiť. Na konci mesiaca usporiadam hostinu. Hostinu? A bude aj zábava? Tancovačka? Necháš ma dohovoriť, ty rapotačka. No. Usporiadam slávnostnú hostinu, na ktorej sa budú podávať iba jedlá, čo si ty varila. No. Na čo hostina a hostia? Aj sami dokážeme posúdiť, či vie variť. Správna otázka. Áno, správny postreh. A moja odpoveď? No. Hostina a hostia na to, aby všetci videli, že moja najstaršia dcéra je súca na vydaje. Ak sa hostina vydarí a hostia budú spokojní, sama si spomedzi nich môžeš vybrať ženícha. A ak nebudú spokojní? Tak jej ho vyberiem sám. A to platí pre vás, pre všetky. Nemyslíte si, že spod čepca uniknete? Každé správne dievča, či obyčajné, či princezná, sa raz musí vydať. Ako kráľ povedal, tak sa stalo. Vždy sa tak stane, ako povie kráľ. Našťastie,
Tento bol múdry a spravodlivý a svojim céram dobre chcel. Vedeli to všetci. Aj jeho tri céry. Ružena takú hostinu pripravila, že sa všetci hostia až za ušami zalizovali. A že bolo medzi nimi dosť švárnych mládencov, napokon si sama ženícha vybrala. Umývajte, zametajte, čistite a lechtite. Nech tu nevidím ani jeden špinavý tanier po včerajšieho dne. O chvíľu tu bude princezná Boženka. Isto ešte dospáva. Veď aj ja sotva držím oči rozlepené. Ale tuším, aj náš pomocník dospáva. Ešte som ho tu nevidel. Nevidel? A kto pozametá? A smeti povináša? No, predsa ja. Kde si bol? Kde si sa túlal? V záhrade čerstvú zeleninu som priniesol. Vidíte? A že vraj dospáva. Ej, veru, nedospával. Popri všetkej robote sa musel Blahoslav aj o Sivka postarať, ktorého mal ukrytého za zámockým múrom. A na tomu čas zostával, iba keď ostatní spali. Vtedy ho obriadil, trochu si zajazdil. Hlavne popod okna jeleny. Vždy v tieni zastal a pozoroval, ako sa k spánku ukladá. Tak veľmi chcel byť blízko nej. Tak sa nevedel dočkať, kedy do kuchyne vkročí. Nuž, ale teraz do nej vkročila Božena. Je tu pekne, čisto. Všetko sa priam ligoce a predsa mám trochu strach. Strach? Až čo? Vaša jasnosť. Všetci vás tu máme radi. Či sa tvojmu remeslu naučím? Či sa bude môcť sama ženícha vybrať? Čo by ste sa nie... Keď to zvládla princezná Ružena, aj vy to zvládnete. Varile, nie ste sprostejšia. Netreba sa báť. Mišo, čo si to takú ti stúpujem? Ale len ho nechaj, kuchár. Veď má pravdu. Netreba sa báť. Tak, čo mám robiť? Opásať si zásteru, vysúkať rukávy. A uchopiť varešku. Princezná sa teda chopila varešky a začala sa zvrtať po kuchyni. Snažila sa. Veľmi. Varila, piekla, smažila. Občas čosi pripálila alebo tanier rozbila. Ale na konci mesiaca takú hostinu pripravila, že všetci prítomní šľachtici sa priam triasli túžbou, aby si ich za muža vybrala. Aj si vybrala. Švárneho rytiera, čo počas celej večere túžobné pohľady k nej vysiela. Sestričky, taká som šťastná. Už sa neviem dočkať svadby. Ani ja. A to už o mesiac dlhšie na svoju svadbu čakám. Naozaj neviem, prečo nás chce otecko všetky tri odrazu vydávať. A prečo by mal mesiac čo mesiac novú svadbu strojiť? Nebojte sa, veď sa dočkáte. Aj, tváriš sa, ako keby si hovorila o pohrebe. Tebe sa ešte stále nechce vydávať. Ako sa môžeš takto hlúpo vypytovať? Nemôže túžiť po svadbe, keď nemá ženícha. Nemôže sa chcieť vydávať, keď jej srdiečko nebúcha láskou. Keby tak vedeli, ako sa mýlia. V jeleninom srdci dávno láska horela. Nevedela z neho vymazať obraz statočného mládenca, ktorý ich oslobodil, ktorému ona vlasy a ruky postriebrila. Sestry si už na ňo ani nespomenuli, ale ona, čím dlhšie bola od neho odlúčená, tým viac po ňom túžila. A teraz všetci chcú, aby sa vydala. Bez lásky. Vari sa to dá. A on, jej osloboditeľ, prečo ju vôbec nehľadá? Veď keby ju aj on mal rád, už by tu bol.
Veď mu nechala jasný odkaz. Keby tak vedela, keby tak tušila, s väčšou chuťou by bola do učenia v kuchyni nastúpila. Tak, tu ma máte. Robte so mnou dačo, aby som sa rýchlo naučila variť. Aby sa moje sestričky mohli čím skôr vydať. A čo, vy sa variť nevydáte? Čo sa tak hlúpo vypituješ? Radšej opáš princeznej zástr. A ty, Mišo, podaj varechu. A ty, ty zmizni. No, čo som ti povedal? Už aj. Kto to bol? A prečo si ho vyhnal? No, taký pomocník. Čo, smeti vynáša? A hlášku zametá? Ale grncom nesmie, to veru nie. A prečo je taký oviazaný? No, to, prosím, neviem. Ale práve preto nesmie grncom. Tak čo, dáme sa do toho? Dali, čo by nie. Aj Jelena sa snažila. Aj ona varila, piekla, smažila, ale... Princezna, kam to pozeráte? Horí vám zápraška? Prečo nemiešate? Ale to nič, to nič. Aj keď je to škoda. Aj ty, choď to vysypať. A keď budeš vonku, skoč do záhrady a prines zeleninu a... A bazalku a tymián, viem. Tuším sa, ten skôr naučí variť ako vy. Mišo! Au! Nebite ma! Ja ti dám nebite, takto sa s princeznou rozpráva. Ale nechaj ho, veď ma pravdu. Som nešiká. Idem sama tie byliny natrhať. Ale to nie, to nemusíte. Nemusím, ale chcem. Tá sa v kuchyni udrží, len keď ju tu prilepíte. Mišo! Au! Prečo som zasa dostal? Hej ty, pomôžem ti. Nie, zašpiníte si ruky. Zašpiním, umiem. Ako ťa volajú? Mňa? Mm-hmm. Pomocník. Aha. Hej ty, hej poď, hej pohni sa. Môžete si vybrať, princezna. Neprezradíš? Sama sa dozviem. Máš choré ruky? Choré? No. Áno, mám, ale robiť nimi vládzem. A koľko zeleniny som natrhal. Už musím ísť. Kuchár, aj keď je dobrá, ak sa bude hnevať. Aj vy by ste mali. Takto sa nič nenaučíte. Ale naučím, keď budem chcieť. A nechcete? Nechcem. Nechcem sa vydávať. A vôbec prečo ti to hovorím? Prečo sa vypituješ na veci, do ktorých ťa nič? Odpuste, nechcel som. Ale chcel. Tak veľmi chcel počúvať jej hlas. A ešte jedno veľmi chcel. Presvedčiť sa, či ho má naozaj rada. Či jej srdce naozaj len pre neho bije. A či ho vôbec spozná. A tak, keď prišla noc, na sivka vysadol a zamieril pod jelenine okná. A Jelena nespala. Stála v okne a túžobne sa dívala na mesiac. A odrazu v jeho svetle stojí sivý koník. A na jeho chrbte striebrovlasý mládenec jej zlatým mečom, ktorý drží v striebornej ruke, poctu vzdáva. Nezaváhala Jelena ani chvíľu a zbehla dolu do záhrady. Ale po mládencovi ani chýru, ani slichu. Iba na zemi otlačky konských kopýt zostali. A tie sa strácali kdesi za zámockým múrom. Jelena na spánok už ani nepomyslela. Prechádzala sa po záhrade a keď sa na nebi ukázali prvé zore, pobrala sa rovno do kuchyne. Dobré ránko, princezna. A čo vy tu tak skoro? Ešte tu nie je ani nohy. Ani nohy? A čo moje dve a tvoje? Tak vidíš. A ty tu čo tak skoro robíš? Zametal som. A teraz,
Ruky si prevezujem, musia byť čisté. Daj, pomôžem. Nie. Kam utekáš? Chcem ti pomôcť, počkaj. Jaj. To si ty, kuchár. To ste vy, princezná. Jaj. Tak skoro, sotva svíta. Kto sa chce niečo naučiť, musí si aj privstať. Ale včera ste sa tak veľmi nechceli učiť. Včera bolo včera a dnes je dnes. Dnes ma naučíš dve polievky, tri omáčky a hus upiecť. A nie je to priveľa na jeden deň? Ja teda neviem. Samozrejme, že nevedel. Ani nemohol vedieť, čo sa princeznej hlavou preháňalo. Robila v kuchyni všetko, čo jej kuchár prikázal a ukázal a netrpezlivo čakala na večer. Len čo slnko zapadlo, vybehla do svojej izby. Ani nečakala od otca a od sestier na pochvalu za večeru, čo im navarila. Postavila sa do okna a čakala. Čakala dlho do noci, kým sa pod jej oknom striebrovlasý mládenec na sivom koníkovi neobjavil. Kým ju zlatým mečom, čo mu bola na zakliatom zámku nechala, nepozdravil. Je tu. Nezabudol na mňa. Isto si pre mňa na moju hostinu príde. Mládenec odsválal, ale Jelena už za ním nebežala. O to viac sa v kuchyni zvrtala, aby čím skôr mohla hostinu usporiadať. A darilo sa jej. Prvá do kuchyne prichádzala, posledná z nej odchádzala. Jedného večera, keď zatvárala dvere, zbadala za nimi čosi biele. Bola to šatka, čo pomocník nosil na hlave. Rýchlo ju zodvihla a vybehla von. Vidíš, Sivko, nepoznám ho. Iba v noci moje strieborné vlasy a ruky obdivuje. A cez deň, keď sa okolo nej motám, ani sa na mňa poriadne nepozrie. Keby ma naozaj ľúbila, aj v handrách by ma spoznala. Ešte raz sa jej ukážem. Ešte zajtra sa v kuchyni ukážem a potom odídem. Naozaj si trúfaš, dcerenka, za taký krátky čas usporiadať hostinu? No, sestry sa už nevedia dočkať svadby. A ty? Nechcem, aby si kvôli nim hanbu utržila. Hostia si privykli na výborné jedlá a mladí šľachtici tiež. Ten, ktorého si vyberiem ja, ten z mojich rúk aj obyčajnú kašu príjme. Keď myslíš, nedbám. Ale pre istotu si ešte kuchára zavolám. A král si kuchára hneď predvolal. Prezvedal sa, vypitoval, ako sa jelene v kuchyni darí. A tenže dobre, že za tie 2 týždne, čo ešte k dobru má... Žiadne 2 týždne. Hostina bude pozajtra. A po nej hneď svadba. Tak sa zvrtaj. Varte, pečte a princeznú Jelenu tu vôbec nešetrite. No, a máme to. Čo chcela, nech má. Nástup, nástup, poďme, všetci, poďme, nástup. Mišo, prečo? Kde si? Tu je. Aj ty uviazaný, aj ty musíš pomáhať. Ukáž sa. Andrej, si čisté. Tuším, máš na hlave novú šatku. No, dobre, tak do roboty, poďme. Ano. Čo horí? Ranejky sú hotové a do obeda času dosť. Veď ešte ani princezná tu nie je. No hej, princezná tu mi radšej ani nespomínaj. Načisto rozum potratila. Vítajte, princezná. Už ste vstali? Ako ste sa vyspinkali? Ďakujem, dobre. A ty, kuchár, odpusť, že si kvôli mne zlú noc mal. No, veď ja iba kvôli vám. Aha. Do zajtra to všetko nestihneme. Do zajtra? Čo zajtra? Stihnúť? Čo máme stihnúť? O hostinu. Akú? Kráľ ju na želanie princezny Jeleny usporiada už zajtra. To je dobré. Dobré, možno pre teba. Aj pre vás, lebo
Zajtra odchádzam. Čo? Ešte vám dnes pomôžem, ako viem. Zajtra? Zajtra nie. A prečo? Lebo na zajtrajšiu hostinu aj celé osadenstvo kuchyne pozývam. To aj mňa? Mm-hmm. Aj mňa? Aj teba. Aj kuchára. Aj teba, pomocník. Ďakujem, ale... Aké ale? Princeznej sa neodvráva. No, a teraz šup, poďme do roboty, lebo zajtra na tej hostine od hladu pomrieme. Všetci sa do roboty chytili. Všetci pomáhali, aj Blahoslav, čo už mu iného stávalo. Nosil drevo, vodu, kúril, krájal, až sa mu obväz zošmykol a na chvíľu strieborný prst odhalil. Nikto nezbadal. Nik, okrem Jeleny. Tá sa iba usmiala, ale nič nedala na sebe znať. Iba všetkých do roboty súrila. Preháňala ich viac ako sám kuchár. Prišla noc, ale Jelena sa v okne neukázala. Darmo koník so striebrovlasým Blahoslavom pod ním podupával. Čo to má znamenať? Už ju ani striebrovlasy nezaujímam. Vidíš, Sivko, už si isto iného vyhliadla, keď s tou hostinou tak ponáhľa. Poď, odídeme hneď teraz. Čo je? Čo si spochabel? Prečo sa vzpínaš? Prečo ma chceš? Mňau! Prečo si ma zhodil? Poď bližšie, nech sa ťa chytím, nech môžem stať. No tak poď! Ty nechceš? Nemáme odísť? Mám sa dívať na to, ako si iného vyberie? Si ty ale kamarát. Tak dobre, zostanem. Len mi pomôž vstať. Svitlo ráno, prešiel deň, vzhonia ako inak a prišiel večer. A s ním hostia. Nebolo ich málo. A najviac bolo mladých, ženbichtivých šľachticov, rytierov a kniežat. Každý dúfal, každý veril, že práve jeho si princezná vyberie. Poschádzali sa do veľkej sály, posadali za dlhé stoly a čakali. Čakali, kým sa objaví kráľ so svojimi dcérami. Vitajte, moji milí vzácni hostia. Stretávame sa tu už po tretíkrát a všetci dobre vieme prečo. Dvoch nádejných zaťov tu už mám. A dúfam, že dnes večer i toho tretieho vo svojej rodine privítam. Tak noste na stôl. Nech vám chutia jedlá, čo moja najmladšia dcéra pripravila. Nie, ešte nie. Nie? A prečo? Ešte tu nie sú všetci pozvaní. A kto tu chýba? Je tu dosť mladých pánov na výber. Ešte kuchár a jeho pomocníci. Kuchár? Ty si pozvala kuchára? A kuchtíkov? A prečo nie? Oni mi pomáhali. Aj vás variť naučili. Máš pravdu, Jelena. Treba sa im odmeniť. Zavolajte kuchára a jeho pomocníkov. Kuchár a kuchtici? To máme spolu s nimi jesť. Nuž, nebolo pánstvo veľmi nadšené, keď vošiel kuchár so svojimi pomocníkmi a na pokyn Jeleny s nimi za vrch stola po jej pravici zasadol. Nuž ale, kráľ je kráľ a princezná je na to, aby sa jej rozmarom vyhovovalo. Konečne začali lokaj nosiť jedlá. Všakovaké, vyberané, výborné. V sále bolo ticho, iba slastné mliaskanie sa ňou ozývalo. No, šikovná si cérenka. A tá omáčka, to ani nie je omáčka, to je báseň a je v nej vlas. Vlas!
Ako sa to mohlo stať? Mám v tanieri blas. A nie hociaký, ale strieborný. No teda. Naozaj strieborný. Strieborný, nestrieborný, je to hrozné. Je to blamáš. Kuchár. Áno, veličenstvo. Kto to varil? No, predsa... princezná. No dobre, a kto jej pomáhal? Ja. Ty? A ty si kto s tou oviazanou hlavou? To je môj ženich. Striebrovlasý Blahoslav. Blahoslav, to on nás vyslobodil. A prečo si sa skrýval? Prečo si sa nedal poznať? Čo? Prečo mlčíš? Chcel vedieť, či ho mám naozaj tak rada, ako on mňa má rád. Je to tak? Áno, je. Ale ten vlas... Ten som dávno z tvojej šatky vzala a na túto chvíľu som si ho schovala. Ty si vedela? Mm-hmm. Ty si ma spoznala? Len čo som ťa zazrela, srdce sa mi rozbúchalo. Vedela som, že si správne prečítal na meči, čo som ti nechala názov našej krajiny. Aksál. Áno. Priviedol ma za tebou, lebo ma viedla láska. A bola svadba. Čo to táram? Boli tri. Tri nevesty na nich šťastím žiarili. Traja ženísi sa na nich tešili. Ale najviac sa tešil otec kráľ a Blahoslavova matka, ktorú kráľ na zámok pozval. Bol rád, že nezostane sám. Že by štvrtú svadbu hotoval?